Život je plný zázrakov v tom prítomnom okamihu a v tom v podstate dovolení si toho pustiť tú kontrolu nad tým svojim životom, pretože všetko sa deje pod určitým nastavením a život sa skladá z okamihov, prežitých naplno, a v tom je tá sila toho prítomného okamihu, v tej ľahkosti, v tom uzretí seba ako úžasnej bytosti, ktorá tu prišla na túto planetu žiť a nielen prežívať. Radovať sa z toho, čo práve je, čo sa práve deje. Nech to vyzerá akokoľvek, v tom prijatí, bez odporov a tej ľahkosti, tak ako to práve ide a plynie, tak vám prajem krásne okamihy so sebou samým, tam, kde práve ste a ako sa cítite. Je to úplne v poriadku. S láskou, Atajen.